Ja som tam, kde som chcel byť. Nikto ma nezachraňuje. Dobre, naposledy sme skončili, jak som otvoril túto bránu a potom som si to saveol. Takže dneska pokračujeme, hej. Neviem, čo sa má diať, čo sa má stať. Tak uvidíme, no. Kam to tak blízko je ten hrad? Ty, že to je ďalej. Well, well. To je zase do. Didn't think anyone was left. Halo, You must be pretty tough. Huh. kto si, čo si? Who the fuck are you? Tebe dáva. Mother Hey. Miranda's gonna love you. Tebe dáva. Who is that cow? Čo je? Lycans and gentlemen, we thank you for waiting. And now let the games begin. Let's see. Ethan Winters. Odkiaľ vedia moje meno? Jak sa môže niekto ocitnúť v takejto situácii? Proste iba Ethan sa vie ocitnúť v takýchto situáciách, chápeš? Tak tebe dáva. You truly are as strong as they say. Oh, you didn't think I'd let you get away, did you? Gotta keep Donna and Moreau entertained. So now it's time for the beautiful, blood-soaked grand finale. Nothing like fresh American ground beef! Ethan, to si jak prežil? Ethan, ty si GOAT, chápeš? Prečo bola moja intuícia ísť hneď pre tie česty, namiesto toho, aby som sa zachránil. Hej. Čo už so mnou? Typujem, že toto asi nebude na privítanie. Jo, čau. Aha, takže obchodník, jasné, OK. Customize handgun which uses anti-veskerom? Yeah, we need them, amen, hold on, we need it. 34 nábojov. Aha. Čau. I ten všetko tu potváraj, dole nejdem. Nevermind, dole idem. Jo. Hej! I used to pray for times like these! I used to pray! Oh shit, don't mind if I do. Au! A však vlastne. Ja som tam, kde som chcel byť. Nikto ma nezachraňuje. Budeme. Uh-oh. Á, bože. Yo! Wow. I'm sorry. I had to. To bol... To bol inštinkt. Jo. Čau. Oh, Jak to stal? Maiden Blood. A ja musím nájsť tú fľašu. Genius, neviem čo robiť. Počkaj, ja s tým potrebujem niečo spraviť. Got it. A to je tá fľaša. Tupý stolík. Prečo tam je vidno? Prečo tam je vidieť roh toho stolíka, chápeš? Teraz sa pozriem za chvíľu, že som to Mne sa pokazila webka. Mne sa frízla webka. Hold on, guys. Trust the light.
What? Jasné. Chápem. Aha, to akože berajú krv z nich? Tak to je creepy as hell, kámo. Velice messed up, len chcem povedať. A tá kamera má fakt sere. Má to ísť na mňa, nejde to na mňa, chápiš? Či to bolo čo? 61 nábojov, kámo. Čo ti dáva? Kebyže mám... Ja to môžem mať asi... Koľko chcem? Že nie na to nejaký... limit? Kámo, Resident Evil 7, tam som sa vôbec nevedel nájsť náboje. Prečo máš meč? Prečo máš meč? Prečo máš sekeru? Ty kokos. Neviem, či to tá pištolka je vôbec dobrá, ale príde mi, že hej. Súdy, ha. Dobre, prečo? Nebuďte smart. Ó, môj bože. Hoď preč, zavádzaš. Čau. Nope. Čo som mal tých 60 nábojov, zrazu ich nejak nemám. Bojím sa ťa. Vieš čo? Medrofex sa nebojím. Rob čo chceš. What? You stupid man thing! Oh, now it's on, bro. Pozdrav shotgunu. I feel no pain! Jasné. Čau. Pozdravuje ťa, Ethan Winters. Fuck, to malo byť Colt, ale nevyšlo. Oh môj, kámo, what? A to je to víno. Kámo, Ethan sem prišiel pred chvíľou a jedna už tá dcera je mŕtvá, chápeš? Who is this guy? Dobre, to dám sem. A niečo by sa malo otvoriť. Super. Shall I give you the tour? Nie. Uh-oh. Oh, so thirsty. Tak nebuď. Dobre, tu som... Poď. Možno. Všade tu dám ten vzduch. What have you done to my daughter? Pozdravuje ťa, Ethan Winters. Fuck, to malo byť Colt, ale nevyšlo. Nič. Oh hell no. Počkaj, on pôjde na nich. Tak. A nebude chcieť doľať, lebo je alkoholička. On ver, to bude von čo čisto. Očividne nie. Super. Čo som otvoril práve? Aha. Tebe dáva. Nealkohol som sa. Čúvaj ma, toto prestaňte robiť, prestaňte. Safe? To si nie je pravda, že? Uh-oh. I'm sorry. Mother Miranda, I regret to inform you that Ethan Winters has escaped that fool Heisenberg. Because he is in my castle and has already proven too much for my daughters to handle when I find him. No, Mother Miranda. Yes, of course, I understand the importance of the ceremony. I won't let you down. To hell with the ceremony! That man will pay for what he's done. Ethan. Ja viem, že tu má svoju dceru Rose, ale musí sa pozrieť na situáciu, hej? Ale hej, akože cením si W otec. Ungrateful, selfish wretch! You come into my house! You lay your filthy man hands on my daughters! And now you even try to steal my property! How dare you! Čau! Rest while you can! Because I will hunt you! And I will break you! Go ahead, do your worst. Tak! Koko, tamto teda, ale Ethan myslí na to, že ja hrám za teba, nie ty. Čo mi hovorí, že tu bude nejaký posvet alebo niečo? Moja ruka, halo! Halo, ja mám 3 prsty iba. You'll be sliced to ribbons! Bože. Poď sem. No. Oh, no.
Objektív je prežiť. Objektív je prežiť, typujem. Čau, čau, čau. Čože? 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 Čau. Prepač mi. Ó môj bože. Ja nemám ruku. Ja mám 3... What? Tak to je crazy, bro. Tu ešte niekde? Nie, môžem ísť. Som vtedy bol, nie? Čo som išla? Nie náhoda? Či som tu nebol? Nie, tu som určite nebol. Koko, teraz som sa lakol jak nikdy predtým. Petáva, teraz som sa lakol jak blázen. Where? Yo. Neviem, čo som práve nalokol. Oh shit. Normálne som si myslel na chvíľu, že Ethan bude hrať na klavíri. Takže ešte 3. Čo som počul? Ó môj bože, ona bola vonku celú dobu. Ona vie, že som tu, že? Samozrejme, že vie. Tebe jebe, nerob. Teraz čo? Čo, Manuel? O, počkaj. Čau. What? Prestaň robiť také zvuky, prosím. Čau. You ruined the hunt! Nope. I did not. You ruined the hunt. To je tá bruneta, že? No, tie sú crazy, väčšinou. Aha, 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 aha. Nope, nope, nope. Jaj, ty si za mnou, však poviem. Jaj. You're done! Čo je toto? Dík. Vedľa. No! It's a lie! Není. Zostaň tam, zostaň tam. Zostaň tam, som povedal. Lebo si zlá na mňa. Bruneti sú pekné, ale ty si crazy. Prestaň! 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 Prestaň, som povedal. Tie gočťaje sú crazy, guys. Pozor na ne. Hasta la vista, baby. Dobre. Takže máme 2 zo 4. Plus jedna ďalšia, tá dcera je... Máme ešte 2. Ty poviem, že teraz budem musieť ísť hore. Lebo tam bolo niečo, že som ešte mohol. Jak sa tam dostať, kámo? Keď ona proste tu je stále. Ó, môj bože. Veľa šťastia, len sem vojdi, len sem vojdi. No a teraz čo? Čau. Veľa šťastia ma dobehnúť. Á, zase táto. Toto je rezetka? Hej, budem mean. Prepáč. Neviem, baví ma to. Ty by si sa nebránila? Don't you love me? No, I don't even know you. I don't wanna die. Prepáč. I'm sick of bugs. To bola tá vkala. Super. What is chamber? Chamber? Dagger of Death. Aha, tam bol spomenutý nejaký nožík. Netvíkuj sa cez tú stenu. Super. Toto viem, kde je. Dole, poprosím. Díky. Stupid man thing! You won't live long, even if you run!
But it refused. You'll make the best vintage yet. A rat can't run from the dragon. A ty si není nič. A to je ten dagger. Ruined everything! Au! Pomsta! Uh-oh. Dracarys! What? Tak to je crazy, bro. Crazy? No, curse you! To si myslíš, že si? Bitches! Tu vyzerá nejaký orgán. This place. Konečne! Rovno to aj savenem pri prvej príležitosti. Dobre, ak sa vám video páčilo, hoďte like, odber a hej. Pa pa.